Železničná spoločnosť Slovensko predstavila nočný vozeň, v ktorom nájde miesto imobilný cestujúci so sprievodom. Doteraz takúto možnosť nemali a museli cestovať iba cez deň. To im spôsobovalo komplikácie napríklad na kontrolu k lekárovi vo vzdialenejšom meste. V súčasnosti má železničná spoločnosť Slovensko k dispozícii dva takéto vozne na trase Humenné, Košice, Bratislava a späť. Dvere do vagóna sú špeciálne upravené, aby sa cez ne dalo dostať s invalidným vozíkom. Je to teda možnosť naložiť priamo pomocou mobilnej plošiny imobilného cestujúceho do ležadlového vozňa a k dispozícii je bezbariérová toaleta a takisto bezbariérové kúpe. Nielen imobilní cestujúci môžu využiť cestovanie autovlakom, o ktorý je v posledných rokoch rastúci záujem. Obľuba cestovania v lôžkových a ležadlových vozňoch medziročne stúpla o viac ako 10,5%. V súčasnosti sa na autovlaku môžete zviesť z Humenného do Bratislavy, to je vo vnútroštátnej doprave. V medzištátnej doprave je to Košice, Praha, ktorý je najväčší záujem, potom je to Poprad, Praha a ako novinka z posledného obdobia je to Humenné, Praha. Cestovanie lôžkovým alebo ležadlovým vozňom má nesporné výhody. Do cieľovej stanice dorazí cestujúci oddychnutý, pretože celú cestu môže využiť na spánok. Ráno má navyše k dispozícii svoje auto. O jeho bezpečnosť sa počas nakladania na vlak nemusí obávať. V prípade využívania autovlaku cestujúci prichádza zhruba hodinu a pol pred odchodom vlaku do priestoru autorampy, kde dojde k vybaveniu všetkých formalít, následne si naloží svoje vozidlo na autovlak a môže sa premiesniť už do lôžkového alebo do ležadlového vozňa, prípadne teda, ktorý si zvolil. Za autovlakom medzi východom a západom Slovenska stojí aj líder známej skupiny No Name Igor Timko, ktorý v roku 2012 ešte ako študent Ekonomickej univerzity prišiel s návrhom na zvýšenie limitu prepravovaných aut až do výšky 200 cm. Robo Hakl a Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes.